Moje meno je Samo a venujem sa triedeniu odpadu. Robím to v obciach, firmách, v prírode, vo voľnom čase, keď nemám do čoho pichnúť. Som medvedík čistotný. A veľké medvede si zo mňa robia srandu, že nie som strašidelný a robím im hanbu. Pritom Gregory nevie rozoznať plast od komunálu. Triedenie odpadu nie je nič, z čoho by si mal odpadnúť. Stačí vedieť, čo kam patrí. Je to dôležité pre našu planétu. Som rád, keď ľudia správne triedia odpad. Nemám potom unavené pacičky. A večer môžem hrať na flautu. Ak potrebuješ poradiť s triedením, obráť sa na Naturpak a nerob si z toho ťažkú hlavu.